7 z ďalších okresných miest, kde sa skončilo spočítavanie, je zrejme, že Dunajskú Stredníková v okresnom mestskom účelu voľbí úhodnám len 35,4% No, som potešený naozaj zo situácie, že ľudia Banskobystričania mi dali proste svoje hlasy, vyslovili mi dôveru, príjmam ju s absolútnou ako teda pokorou a cítim obrovskú zodpovednosť, takže to je môj asi taký prvý, by som povedal, najemotívnejší pocit. Keď zložím sľub a teda začnem ako pracovať, tak myslím, že najprv vymenujem svojich najbližších spolupracovníkov. Určite sa chcem stretnúť so všetkými zamestnancami, vysvetliť im svoju filozofiu fungovania úradu a proste samozrejme bude veľa záležať od toho, aké bude zloženie mestského zastupiteľstva, ale v intenciách toho, čo bolo heslo mojej kampane, chcem skutočne komunikovať, spájať a verím, že nájdeme spoločnú reč preto, aby sme dokázali proste Banskú Bystricu pohnúť. Určite budem chcieť poznať prácu každého jedného proste odboru, oddelenia. Vždy som to mal vo zvyku proste poznať ľudí, ako pracujú a je o tom predčasno. Chcem, aby na proste vedúcich postoch boli skutočne odborníci, ktorí budú jednak odborníkmi, budú vedieť ten rezort viesť dopredu a budú aj adresne zodpovední. Myslím si, že veľmi, veľmi dôležité bude v prvom rade pozrieť sa na zmluvy, aj proste urobiť si analýzu, taktiež, ako som už avizoval dopredu, ako sú to, je to fungovanie mestských spoločností. No a samozrejme, veľmi dôležité bude ako pripraviť sa veľmi dobre na posledné proste programovacie obdobie, ktoré sa týka čerpania eurofondov. Ja som v mojej kampani vlastne komunikoval so všetkými stranami a naďalej platí to moja ponuka na spoluprácu a to, že vlastne som človek, ktorý chce spájať, nie rozdeľovať. Ja si myslím, že proste akékoľvek zmysluplné riešenie, ktoré ponúkali aj proti kandidáti, ako je potrebné si osvojiť a proste viem si predstaviť spoluprácu absolútne ako bez problémov. Tie programy boli viac menej podobné, však Bystrica má problémy, ktoré sú rovnaké a tie sa vlastne ocitali aj v programoch ostatných kandidátov, takže myslím si, že ten prienik určite nájdeme. Chcel by som sa im naozaj veľmi úprimne z celého srdca poďakovať všetkým, ktorí prišli voliť, ktorí mi dali svoj hlas a verím teda, že aj tých ostatných, ktorí mi nedali hlas, dokážem presvedčiť, že proste naozaj mi záleží na tom, aby Banská Bystrica prosperovala. Chcem sa poďakovať aj členom mojho tímu, chcem sa poďakovať mojim podporovateľom a samozrejme chcem sa poďakovať aj mojej rodine, ktorá pri mne naozaj veľmi pevne stála počas celej tejto kampane.